Majitelia, mladá rodina sa rozhodli predať svoj rodinný dom a ponúkali ho klasicky na internete a ich predstava bola, že by za dom mohli dostať nejakých 150 000 eur. Najlepšia ponuka, ktorú dostali od miestneho podnikateľa, bola 140 000 eur. S tým, že v ten moment ma kontaktovali, či vieme teraz realizovať predaj a v podstate aj sa pýtali na odbornú radu, že či teda túto ponuku prijať. A po stretnutí s majiteľmi a obliadky nehnuteľností sme teraz zistili, že dom sa dá predať za vyššiu cenu. S tým, že ja som im teda doporučil neprijať túto ponuku, dohodli sme sa na spolupráci a o 2 mesiace sme dom predali za 175 000. Čo je vlastne o 25 000 viac, ako bola ich nejaká pôvodná predstava a o 35 000 viac, ako dostali najlepšiu ponuku. A to si myslím, že sa oplatí.